Tuto máme klub jednotu. Tuto máme Gelatosa Box. Je tam až 7 druhov zmrzlín. Tu zaťahneme za túto páčku. A otvorí sa vám tajný vchod. Pôjdeme do ňoho. A tu máme tajnú miestnosť. Toto je môj dom. Toto je vchod. Tu je ložisko na topánky tam. Tu je moja izba. Tu je záchod. Tu je kúpeľňa. Tu je moja sestry izba. A tuto hrávam na počítači. A tuto je mamina tatov šatník. Mali sme Ivanovce a Chocholnú. A tam máme vzadu potom Gelatosa Box. Tu máme jachtu. Teda kajutu. Tuto máme v tomto jachtu, až to je jachta. A tuto máme lehátka. Tu nad nami je velikánsky ostrov. A je na ňom chrám. A tu máme jak keby znázornenie celého toho sveta. Tu máme Creeper dom.